CD. No, teda bežne sa predávajú za 7 a máte za 6,99. Nie. Samozrejme, je to taká úplne škarská zľava, takže každý kus, ktorý si vyberiete, stojí 5. A to, nie to veľa, a dokonca slečna má môžete napaľovať, ale pec. A kto by mal zaujímavé o nejaký taký solidný dar, tak budeme veľmi rádi. www.s2gsk, môžete sa s nami podeliť do vaše postrehy, podnety, napríklad, že spomíte chlapci a tak ďalej. Ale veľmi, veľmi ďakujeme pekne. Toto je S2G Band.